Ale chápeš, ja sa nebojím, že o seba, ja sa bojím o nich, lebo keď napadne ich z piatich po mne a ja zoberiem zbraň, tak si predstav ty, čiže vy si predstavte, že vy budete zombíci, vy sa nemôžete healovať a zomrete a hodinu čakáte, chápete? To je ako na piču. Takže to ako kľudne, keď vyskočím, kľudne pôjde hneď za mnou piati, vás rozumiem piatich a nehráte, Vtedy chápeš? asi sa to nemarkne tam, Či takže ma vypíči. vzrušujú ťa mastičky na riť? Čo to kurva je? Mišo, pamätáš si, jak si ode mne v baru dostal Takže přes piču a cieľe bre už. Chelsea? Nie, ale pamätám si 9 mesiacov predtým, než si sa narodil, že som trtkal tvoju mámku. Čau. Chceš, chceš zabiť pár ľudí z chatu? Tak hlavne max dvaja, Však ale traja vieš, kto je a už ready? príde ready, tak už môže dať. Vieš, kto je ready? Kto zabije jedna v jedna zombie, chápeš? No to je jasné, ready môže ísť. To môže ísť aj 10 takých ready, ako je ready. No. Ja si OK, otvorím máme to. pivko. Vytváram server. Koľko dal by som Dobre, spolil? poďte sem. Napojte sa na mňa, chalani. Napojte sa na mňa, nájdi to. 100% Napojte sa na mňa, napojte sa na mňa, napojte sa na mňa. Dobre, takže chat, už aj u mňa. Heslo na server je granát. Dobre? Granát. Tak poďte. Bez háčku a čáre. Granát. Čo ti jebe? Ty kokot. To čo bolo? Čo ti to ako jebe? Takto hejne? Čo to bolo stavím? Neme zasekalo ty kokot. Neme si to zasekalo. Kde to mi aj nespustí? 70, 80 ľudí. Ako pekne. No. Neme si to zasekalo. Už som si vytrval svoj slot a zuchy. Nemáš hore štart na lavo. Asi už ujde, už ujde, už ujde, ticho. Jo, pechy 15 mesiacov, nejakú jebičku po mesíci, vejde kostlivec do ordinácie. Doktor sa na nej koukne a povída. To ide trochu pozde. Ešte ťa máme, pechy, ešte ťa máme. No ale tak to nesúšte. Dajte si vlúšky, dajte si vlúšky. Haló? Rest, ja si s touto pestiou dám, takú pesti dám. Takú pesti ti dám, Rest. Ja mám. Jemný si. Môj ešte na zadnú. Jak ďalky kričal, že čau, Rest, budú si za nami, ale. Ale oni vidia, kde skáčeme, nie? Tak poďme sem, poďme sem. Jaká si šipka? Chalani, neviem. To čo je Modra? Označené, to čo je... Nie, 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 choďte na to, čo bolo označené pôvodne. Okej, okay, okej. Okay. Pôvodne, čo bolo označené? Čo ti jebe, no dobre. Ja neviem, kde padám. Ste kokoti. Videli ste nejaký zombíkov, či nie? Ojebali sme ich, či nie? Oni sa ešte letá... Oni už majú padáky! Už majú padáky! Kde ich vidíte? Nad vami sú už tam na padáku lietia. Vnímaj sa, idú za nami, kápeš? Počkaj, mám s tobou mi, ty kokot. Podľa mňa Redis dobrá ako prvý, to ti hovorím. No, ale oni musia robiť, chápeš, oni po jednom nevyhrajú, chápeš? Oni musia robiť taktiku, že keď bude malá zóna, tak sa fúr sa budú schovávať, dokedy nebude malá zóna a vtedy na nás nabehnú, vieš, že nie tak nás môžu poraziť. No ako? Že Žolos nezmenil scénu, tak to jeba. Zmenil som si scénu, jebe jemu, daj mu ban kokotovi. A už tu ty kokot! No tak to utekajte do piče, no. Hneď. No, utekajte ty kokot. Poď do piče, hoď. Poďme tam smoke. Za tebou! Svizo, pozor! Nestoj! Chalani, počkajte! Pusti je! Ty koko! Utekajte odtiaľ, chalani! Utekajte odtiaľ! Ja som nebol do piče krána. Čo ti mi? No tak toto je v piči. Čo nás počúvaj, dávaj. Čo nás počúvaj, dávaj. Poďte do zadu, poďte do zadu. Otoč sa, Svizo. Svizo, otoč sa, jebuj. Je ma jezajebu, ty si ďalej. Ty si ďalej, on je už pri mne. Všetky chytali 50, tak ti mám zabiť. Urob a čo je v nej granát, ale nie vieš. Čo je? Čo je zombíci do piče? Oni sa navzájom zabili. Ale vezi, prechádza autom. Ja som ich prešiel autom, ty koľko desiatí. Ďalej res, ďalej res, poď nás zabrať, poď nás zabrať, poď nás zabrať. Poď za nami res. Poď nás zabrať, poď nás zabrať. Musíš. To sa nedá. Ja som nabral chudáka. Rest, poď rýchlo. Kde si ty kovoj, koľko ti vás naháňajú? Však tady dole, neviem, tak 50 tady. Oni majú dosť. Káni, ale však sem to nami, prečo utekáte týmto smerom? Poď sem. Prečo ja už tam berú? Oni mám piči, kapiš. Dívaj sa, sú piči. Rest. Nice. Nastúpim. Na brachu, pomoc. Koko. Čo ti jebe? Buzerám. Rest, ty koko! To je
teda. Čo ti jebe? Zadajte, idú ďalší, tam je za skalou, za tebou rez. Za mnou? Ja mám strašne malo. Za tebou, za tebou. Nice. Môžu zadaj, zadaj. Oh, to je teraz frajer. Čo? To je teraz frajer. Som bol za autom, hej. No, schovával to ako kukuč. Bome do piče, pojďte. Pojďte do safe zóny. Jejko, posa 3 mesa serii SAP, lul, čus restko. Ahoj, Gabo, ahoj, ďakujem. Pojďte do polnáje. Do samej sa do polnáje a už budeme hrať bez aut, dobre? Abo vieš čo, zahodite auta už teraz, sypite na to. Fak? No. Hoďte ich do piče, tie auta skurvené. Dobre. Ja skápem, keď nepoviem bez auta, pozri. A musíme nastaviť, aby sa mapa potom rýchlejšie zmenšovala, he. Dobre. Bez auta by nás asi rozjebali náš teraz, že? Však tam by bolo 300 na nás, tý kokot. Veď ty nás zachránil, že som prišiel aj oný ten v Londýne na moste, tý kokot. 150 Počkaj? Už tu vidím nejaký pohyb. Zahotvorím dvere. Jo. Chlapci, vy utekajte do piče, kde ste? Kde som? Tu som. Kde sú? Ty kokot, ja utekám do piče, chlapci, to nič. Ty koko, čolo? To nič už vedľa vás, chlapci. To nič už vedľa vás. To vidím, ja už. Čo? Ja nič nevidím. Ty koko! Ty koko, no, to si ako počkaj, či nič nevidím. Tak ja skapem, ste sa išli do pičo do mňa. Prečo tam ostal sám chudák. Ty koko, všetci po resto vidú, ale... Vy skurvy plebské, chodí do piče. Ber ten loot, rýchlo. Tak to je v piči. Neviem, a kde chceš ísť inde? Denko, ty kurva. Ty kokod ich ide, chlapci, čo ti je? No tak správa ich ide z kopu. Tak ideme tu policajnu teda. Ide to teda. Piči. Neviem, poďte sem rýchlo, chalani, rýchlo. Policajnu poďte, policajnu, rýchlo. Som idem hore. Pomôž mi, redistrieľaj, prosím ťa, už idú. Ty kokod. Pozri sa. To piče, best. Poďme tu policajnú rýchlo. Chalani, poďte tu policajnú rýchlo. Kde sú schody? Kde sú schody? Kde ste chalani? Hore. Už idú hore, rest, poď hore, rýchlo. Poďte sem všetci. A naraz pôjdeme. Oni dubnú. Poďte naraz, všetci tam. Počkajte si. Už je hore chalani? Hele, oni dubnú. Ja ich počujem, ja mám zapnutú večet. Idú naraz hore. Na 3, okej? Okay? Počítame? Ne, som mŕtve! Poďte, Ja som tady měl mať největší pretlak, čo som tu měl. Nehajba. Jebol som ho pán Lice otýkl. On ma zasekol, pozor, resty, kokot, pozor! Ty si taký kokot, chlapci. Utíkaj, ja resem, utíkaj do piče. A kde je do piče, to sa... Búha, jeho. Resti ho, rýchlo. Resti ma ready. Čo ti je? Bacha, ready, stoj. Vidím. Nerob, ty kokot. Ja by som domoral hneď. Ja mám počúva, ako mám hap. Čiže tam ruší. Tak ty si kokot! Kokon, čo potkuje? Okamžite ma zdvíni. Ja som ťa jebol z otočky, ty kokot. Čo ti jebe? Revive bude zóna 1,5 krát rýchlejšia. Bude tam viac SMGčiek, nebudú tam armory, nebudú tam helmy. Budeme mať... Budú tam iba bandáže na healovanie, nebudú tam žiadne autá, budú tam iba lode, keby sa potrebujeme presunúť niekam. A to je všetko.
a viac bude padať ten airdrop, keby náhodou. A heslo ako je aký? Heslo bude ti hneď poviem, keď pustím server. Proč si nezviešil HP kokot? Choď do piče, KitKat, primitívny, retardovaný, skurvene svýjebány. Jebe ti na hlavu vážne už? No. Proč si im nezviešil HPčka, ty kokot? No lebo bohužiaľ... A teraz mám čo spraviť, ako mám kiknúť? Počúvaj, tak nachystaj sa, klikneš do prvého týmu, ja kiknem do piče, dobre? OK. 3, 2, 1, teraz. Ty kokot, aký Max do piče. Ty si jeblí, chlapci, fakt. A tak nejako, co mám dělat, když na to klikám, ty to Maxe, dělej, sleduj, klikám na to. Tak klikaj. No, klikám. To už nebudeš podľa mňa v tom. Nestíhám prostě, štíjebe, to jako, to jebe, no co. Pojď teraz, no konečně. Sedám. To je skurvený. Počúvajte zombici, zombici, choďte na tú školu. Takú pesti dám. Všetci zombici, choďte na tú školu a tam sa dohodnite do piče, jakú, čo budete robiť, dobre? Kokotko, hnusný rez, vyjebaný. Čo ti dám na... Prečo si na mňa svičil? Nefúkaj, ty jebrý kokot, pojebaný. Takto dostane na piče, takúto bombu dostaneš. Ja vypnem rez, hnusný kokot. Zapni ten bullshit a ťa odjebe hneď. A vek si je kokot. Vyjebaný. Nie povedať, R. Vyjebaný chest, chlapi. Ty kokot. Žolík máš veľkú hlavu. Vyjebaný chest, chlapi. Žolík, nevidím cez tvoju hlavu, uhni. Vyjebaný chest. Žolík, nevidím cez tvoju hlavu, uhni sa. Ty si kokot svizo. Proč ja ako? Chest. Ty ready. Slabý chest. A poviem ti, kedy sa napojíš. Dobre, máš napísané? Aha. Máš napísané? Ja ti poviem kedy. 3, 2, 1, teraz. Game full. Ty si kokot? Ešte raz rýchlejšie. 3, 2, 1, teraz. Teraz. Nedá sa to. Chod mi do piče. Ja už sa nedá, keď som niekto... Teraz. Nepočkaj, kokot. Ty si jebnutý hlas, Ríša, neviem, či si ty retard alebo čo. No. Teraz. No, môžeš? Je mi spolu, ale... chápeš? Oni sú proste no tam boj. Vpravo ako keby, vidíš? Oni nie sú kiknutí. Ty ich vieš aj z toho Q? Hej, viem. Tam, čo je napravo. No tak odtiaľ ich kikne a teraz kikne aj tohto aj z toho Q. Ale že priprav sa. Teraz. No. Ty si kokot ako ináč, fakt. Máš to stále, máš to 3, ja ti poviem kedy. 3, 2, 1, teraz. Počkaj! Jak počkaj? Ja to jebem, fakt. Ja budem raz v random plebom, zabijem ho na začiatku, mi to jedno. Ríšo, máš jeden pokus, ako ja to jebem, fakt. Chápeš, že sa mi vypla hra kvôli Redimu, jak spúkol. Čo, ja som ich nezúkal. Komu týka hneď ten kokot, čo tam vypráva? Kubo! Lady Detain, pičo, Lady Detain. Cringe Lord, vole. Lady Detain! Lady Detain! Kam ješ to? Že Lady Detain. Vladu. Toto sa tak volá. Toto si vyťal. To tu kričal, že cringe lord Lady Detain, tyko. Ty potkal! Kempil tu je kokot. Ja! Barney! Barney tu kempil, no nebude. Pozor, môžu to preplávať, nebo ne? Á, koľko ich ide? Res, utekaj z kopca, ich ide milión! Kde? Skade, takade. Utekaj do piče! Utekaj, nepoďme mi bolo chalani, rýchlo! Tak to ti jebe! Nemám skop. Chlapci, ako jebe ti? To čo je? Čo ti jebe? Tak tam je koľko? Utekajte do piče, chalani. Oni sa do piče odtiaľ, oni to porestojí. Utekaj do piče odtiaľ. Chalani, chodí druhou stranou cez most, dobre? Utekám tam. Hej, ten čo tam, ale... Žaloo! Čo ti jebe, ráno ťa rozjebal len tak. Easy. Pekne nás rozjebali, chlapci. Pekne do piče plebi, dobre, kurva. Nie. Game is full. Vydrž? Ty si ho kikol iba do lobby, či ide tam. Teraz skús? Protože nejde to, vydrž. Kikni aj odtiaľ. Yo, haon, sorač, kábo. No skús teraz? Teraz. Nie, ty si Petrix? Nie, vydrž. Pič. Teraz. Ty si Petrix. Teraz? Píče, však furt je full. Do piče, hej! Plebi,
A Sabi, prosím vás, ktorí sa napájate momentálne na server, berte tak, že už je plný a není šanca, aby ste si momentálne zahrali, iba to zdržujete. Takže prosím vás, skúste sa napájať chvíľku. Luxo, skúste sa napojiť teraz. Nájde. Ide, restart to skús. Napravo je my keď im povieme, že kde vystupujeme, tak nebožujeme. Nie, nie, to ako to mi to nepomôže, lebo nejak tam neskočia. Pašiči prijebem rest. Pozri sa. Paši, brani sa! Zombici, chodíci na škrujete. Ja nie, prosím, prijebem. Peníze na sub nejsou, tak aspoň ty 2 eurá. Tady máš odšiel z toho kopce. Ďakujem pekne, mám za prídele 2 starý výzoha po streamu. Ja sa mne si toho nerozstarím. Máš malé nohy rest, začne cvičiť. Čo ti jebe? Skipuješ legdo rest. Tvoje bani, najbani rest, skurvený. Dobre, oni ma blokli. Kedy ideme, ja to chcem ľudnúť. Kamerádi, nejaký 4. kokot! To utíkaj do piče hneď! Čo ti to zajebalo? Si koľko, tam je koľko? To utíkaj do piče. No čo, Lukto, jak sa cítiš? Ja tak ideme na vetro. To ty by si ani mal nastaviť, kamarádko. Ty koľko, to mi nejaký rýchly, pomôžte mi, jeden je blízko za mnou. Háďte mu. Nejpíte sa. Do piče. Dal sme komu hlavu, nechť ja sa normálne. Žolo, že mi najebriš ty koľko, ty si slepý. Žolo, musíme ísť tam, musíme ísť tam. Počkaj, to som počkaj. Čak idem, že to je nejaký vybrzdený jeden. Nesrať, ty koľko skurvený! Ja však, ja som ti pomáhal, ty koľko do okra. No, koľko si mi pomáhal? Pozri, koho mápe, ty idiot. Ale ja som ťa netrafil, nevieti. Všetci na ňo skočte teraz, pome. Od teba, okre. Je totálne tesný priestor. Rest, normálne dáš zombíkov, ty. A kúkate niekto dole? Počúvajte, chalani, okamžite sem poďte nejako. Ono mi tak vyžijeme. Takže poprosím nových, aby ste nepokázali zážitok do streamu, zavrite oči na pár sekúnd, lebo fakt je to trapné a ako... Čo ti jebe, ak si myslíš, že je trapný PewDiePie alebo Creeparian, tak to ja som v piči úplne. Hazvi, dík za tvoje dve nejaké link, už viem, aké to má cenu ako 200, obidve Ferrari defekt posledných kola. Bude to o týždeň v Trenčianskych Tepliciach, tak sa snad vidíme, kapa. F1 is love. Ja to ako nekúkam do piče, a pozrieme, veľký za tvoje dve starý. A čo budeš robiť v Tepliciach? OK, dík. Tommy? Čo je tu je riešeno, chceš? Čet, tu ty nový zavrite určite, ale? Je smičkový. Je to fakt trápne, o ničom. A neviem, prečo to robí. Nemám na čo. Teraz ich rozcinkám s pištolkou. Ty koľko krásu za teba. Nechaj ti žuláska, pa dívaj sa. Do piče, len tak, tak chlapci. Počkaj, ja som tu navidel posledného desi. Víš ho, tu desi leží. Čo ti jebe, skoro ťa zajebal, to bola aká halus, ty koko. Skoro jebol. Čo ti jebe? Kto ma zabil, ktorý ma zajebal, ukáž mi to. Za sebe, ty koko. Nedaj iba do polky, čo je na pičovina, to nevieš, či ťa naháňajú alebo nie. No. Ťa zúba jak koko, chápeš? Ty preto ty budeš utekať a iba ti niekto povie, že ide za tebou a ty tam ani nepozrieš, chápeš? To je jediný, že vyskočí. A ty si nastavil? Ty koko, jaké cecky ma vyšlo, Hanne, na toto, čo je. Nebejaké mandary, zavarané. Len tam má aké brucho, ty koko, brúšinsko chlpaté, ty hnusná opica. Poď, ideme, chala. Vieš, kam ideme? Dobre, vy chodite na školu, chlapci, a my ideme kam? My by sme mali ísť asi... Poď, musíme to brať tam, že dielu, takže ideme asi sem, chalani, čo? Hej, no. Hej. No, dobre. Teraz ani nevieš, či letia za tebou, ale... No, však to? Nevieš nič. Ja čo tie bali, ich tam je na ľavo na tej škole, ty kokot. Ja to nevidím nic. Hej, už to vidím, ty kokot. Má jak hejno do piče. Hejno hoven. Počkej, to sa nedá padať. To ako neviem, ako ja pristanem s tým padákom, tak ti poviem. Chlapci, no, tam uver, ja sa neviem. Poďte sem. Poďte na ten kopec sebe vám. Nemáš mi znak. Za barákom, za... Veľa! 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 Veľa, páni! My sme pohodne, Žolo. Dobrá, Žolo, daj. Ty kokot, resten. Veľa! Som mrtvý. Čau. Chlapci, veľa, veľa. Veľa. Ty vyzo, čau. Počúvate, vybehnite a rýchlo nám pomôžte. Bežíte za mnou, alebo nie? Ty kokot, co sa nedá?
Proste, že nemôžeme. Skúste dojsť sem. Poďte k nám, chalani. SPčku nám. Prosím! Veľa ich tam bolo, pozri sa. Počúva, vy ste prečo nás tam nechali, vy skurvenci? Čo ti jebe? Hen tak nás tam nechali, kurva. Chlapci, to musíte vyhrať, nemôžu vyhrať oni. Mám penáze, mám penáze. Ja 22. Oni sú vedľa v barákoch. Ja sa tam kúkol kokot. On sedí pod schodom, pod schodom. Nečup ty jeblý, jeblá hlava veľká, nečup. Nečup ty jeblá hlava 22. Vyskoč. Ako si tam kilo, ty koko? 23, ty 30, Jolo 16, Ríšo 7. Svizo 0. Ja to nevidím tú tabuľku, vieš? Čo ti je? Svizo, jak si mohol dať 0 kilov? Čo ako? Co sa nel dělat, ty kokot? Ty si kedy... Som utíkal do piču. Poďme za Beluxo. Čo? To bola jeva toto. To je tento pretlak bola Alze, kokot. Ja učer máme remízu. Takže je to 3-3. Zajtra to musíme dokončiť. Na 5 víťazných to budeme. Nejde. Na. OK, chat, myslím, že sa musíme rozlúčiť. Veľké dík za vašu sledovačku, dík za zapolo streamu. Vítam všetkých nových, cením starých. Veľké dík za suby, resuby, followy, donaty, bity, čokoľvek. A vraj na mobile ide Twitch. Dík za všetko, chalani. Vidíme sa zajtra o 17. Lebo je hustý jebník, ty voláre buď hustý, nie je na pič, nie je zle. Vítaj v rodine perverznej, 7 guliek, 7 fragov, 14 rokov, CS, kurva, on je to, vyjebem na to. Cesta Valiora je peti, pozri sa na ňo, celá panda rapi, či rezdár mi sa postaví za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best, celý tvrš už vie, že král je...